Tak, ideme na tlač. Vyrité je to. To sú tie rýdla, ktorými som to ril. Toto je Lyons americké. Toto je francúzske. Super jemné rýdko. Veľmi jemňučké. A ihly samozrejme tiež. Tak nafarbíme to. Ideme na farbu. Dáme čiernej. Trošku hnedej. Dolu to chcem tmavšie, tak pridám trochu čiernej. Tú farbu tam musím vtlačiť samozrejme do toho, hej, do tých vyritých línií. Tie sú hlboko. Výhoda toho plexi je, že je super hladké, teda hladkejšie ešte ako meď, alebo zinok, alebo mosac. A tým pádom sa ľahšie vytiera potom tá farba. Hej? Ľahšie sa zošmykne tá farba z toho. Ale zase nevýhodou, že nevydrží veľa vytlačkov, pretože je to veľmi mäkký materiál, ten akrylát. Hej, takže po nejakých 10 už začína slabnúť. Doska je zlisovaná, už je plitka. A treba ju preriť znova. Celú. Takže to nie je na väčšie náklady, ale 10 kusov, 15 až do 20 zniesie perfektne. To je pravda. Takže tri farby vlastne dávam. Tu navrch trošku červenej. Pucuoli. V strede je umbra. Dole je s čiernou. Soft black a siena palená. Takže toto je nafarbená doska. Vyfarbená do hĺbky. No a teraz sa vytrie špeciálne. Musí sa vytierať bavlneným mäkkým tampónom a silonom. Takzvaný monofil. Veľmi pevná, neprúžná látka. Nesava. Čiže nesmesať, aby tá farba zostala vo vnútri. Iba z vrchu ju zošmykne. Tú farbu vlastne. Zotrie ju z vrchu, z toho hladkého. Ale v rýchach všade, v tých líniách vyritých dĺbky zostane farba. Keď to bol tampon davolnený, čistý, tak by mi vymyl aj tú rytinu. By vypil tú farbu. Preto je tu ten silon, ktorý izoluje tú bavlnu, je tvrdý a hladký. Čiže vlastne dve umelé látky sa šmykajú po sebe. Tým pádom farba zostáva dokonale vo vnútri. A zľahka samozrejme sa to musí vydieť. My sme sa na to tlačiť. Pre istotu. Takže farba je vo vnútri. Hej, tu dokonale vidno. Zozadu je podlepené, plexi, aby bolo biele, ináč by som nevidel, čo je vyfarbené, čo nie. Špina by mi zo spodu zavadzala. No a teraz sa ešte prelešti pre istotu. Nemusí sa, keď človek chce mať tam ten šlajer, ten závoj taký, tak si tam nechá tú farbu, ale mne sa to nepáči, tak ja tie všetky vytlačky čistím dlaňou. Čiže ten závoj farebný zmizne a zostane čistý. Čistá rytina, proste tam ja chcem tam vidieť to svetlo. Čo je nevyritá doska a čo je vyritá, tak každú čiarku, bodku chcem tam mať definitívne viditeľnú. Podobne ako na medi rytine. Tak tá sa robí takisto a tlačí sa takisto. Len je to do medi. A toto je plexik. Akrylát. Hodný na príležitostné grafiky, presne ako je táto. Kde nepotrebujeme veľa náklad tlačiť. Ale aj 30 by sa dalo z toho urobiť. 30 perfektných. Farebne akokoľvek, samozrejme. Nejakú farbu si tam dám, tak taká tam bude. A teraz ešte fazety musím vytrieť. Boli čisté a fazety sú na to, aby v lise neroztrhlo papier. Keby boli ostré rany, tak by mi to roztrhlo. Papier aj filc by mi presaklo. To je veľký tlak. Musia byť šikme po 45 stupňovým uhlom spilované. Potom vyleštené ešte, vyhladené, aby tam neboli zuby. No, to už je doska pripravená na tlač. Tak, teraz si ju dáme do lisu. Tu mám razidlo medené. Tu je papier Fabriano, taký ružovkastý. Hej, ružovkastý papier. Zo zadnej strany tlačíme. Prikryjeme filcom, mäkkým, čistým.
No a najťažšie je nastaviť správny tlak v tom lise, hej? Aby to nerozbilo matricu a aby to zase nebol slabý tlak. No, by to aj mohlo byť. Tak, ideme na ňo. Papier je namočený, mäkký, deň predtým. To je 60% bavlna. 500 rokov stará značka talianska, na ktorú ešte aj Da Vinci kreslil, maloval. Tak to máme v tých hnedých. Vytlačok teraz sa musí napnúť. To je vodoznak. Hej, Fabriano. To sa musí napnúť, aby to vyschlo pekne rovné. To sú prvé dva. Jeden je modrastý. Druhý je hnedastý, podobný ako tento tretí, len ten je na ružovkastom papieri. No. A toto celé sa teraz musí napnúť. Jedine touto lepiacou páskou obyčajnou papierovou. Inou sa to nedá. Hneď sa to navlhčí pekne a napne. A už to schne 24 hodín. Potom je to perfekt oreže. Na presno. Opečiatkujem čínskou pečaťou, signujem, datujem. Niekedy ešte konkrétnej osobe, keď to ide, tak aj venovanie ešte sa dáva. Dedication. A je to. Takže z tejto sú zatiaľ tri kúsky vytlačené. Ešte zo tri si vytlačím do archívu. Na výstavy nejaké, alebo keď mi treba niečo, niekam to dať. Medzi tými malými grafikami, čo robím, už je cez 600 za tie roky, čo som ich narobil. Do archívu založím. Do portfólií. No, a je to nalepené. Takže teraz to bude schnúť. Je to.